Teraz robíme rekord, pán tréner. Ja, ty tam nemôžeme robiť do piču. Drž sa čo najväčšie. Nadýchni sa. Ja, dýchaj, dýchaj. Pekne sa drž. Koľko máš doposiaľ? Ešte vydrž. Drž. Prekonať rekord. Stále sa drž. Čo najdlhšie. Čo najdlhšie vydrž. Vydrž ešte, Mišinu. Stále vydrž. Stále vydrž. Ešte vydrž, Mišinu. Ešte vydrž. Zvládneš to, Mišinu. Sústreď sa na to. Zvládneš to. Zvládneš to. Nepúšťaj sa. Zvládneš to, Mišinu. Zvládneš to. Vydrž ešte. Ešte vydrž. Na 5 sekúnd. Vydrž. Vydrž, Mišik, vydrž, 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 drž sa, drž sa, drž sa, drž sa, ešte, ešte, ešte. Ešte, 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 zvládneš to, zvládneš to, zvládneš to! Kto to zvládol, Rito? Ako má ešte rezervy. Dobre. Dobre, Mišino. Pozri.